Mám rád všetko, čo je hitové. Ja mám rád proste hity. Mám rád proste skladby, ktoré tu ostanú 20 rokov. Alebo 30. No, jak sme spravili Ame Saure. Tak, tak. Vždycky som myslel aj na rádia, že keď sme robili spolu s Igorom Kúres Funk, tak sme to robili tak, aby sa to páčilo, aby sa to hralo na diskotékach, v prvom rade, aby sa to hralo na diskotékach. Medzi ľuďmi. Tam, keď už ma púšťajú, tak to mám vyhraté. Ale keď ma budú púšťať rádia, tak sa poteším, keď ne, tak ako nič sa nestane. Chcem byť komerčný, chcem byť úspešný a chcem byť stále slobodný, tak, jak je to doteraz. Podľa mňa to nepochopia deti, alebo tak tento album. Budem mať 33 rokov, takže nemôžete odo mňa čakať, zase aby som dával, že som ulica a ty si na piču, a ty si na piču. Už ma to nezaujíma. Ja som v prvom rade, už sa neberiem ako rapper, ale ako hudobník. Hudba je proste môj život. Budem ju robiť dovtedy, dokedy ma to bude naplňať, ale to bude asi stále. Čo iné by som mal robiť? Som rád, že som sa dopracoval k tomu, že muzika je moja robota. A chcem za ňu peniaze. A to už som povedal asi 1000 krát a stále mám pocit, že ľudia nové to stále riešia. Ja vždycky, keď niečo dám von, alebo nejaký článok, alebo hocičo, tak vždycky je to najkomentovanejšie, vždycky je to najsťahovanejšie. Všetci to chcú vidieť. Život je boj, trebárs videlo na YouTube úplne koľko, 1 900 000 teraz. Takže vidieť, že to, čo robím, nikomu není ľahostajné.